Takže dávajte tu 1000 lajkov, prosím, že by som bol slavný jak bouchal. A dajte, keď tu nebude 200 odberateľov, tak ja prestanem točiť videá. A ja... A si šetrím na toto tu. 5 minút bude na views, takže hej. Dávajte lajky za 5 minút je update abuse, tak sa teším. Admin abuse, tak sa teším. A povedzte do videa, že či ste boli, v komentári, že či ste boli na update abuse. Lebo a ja som zvedavá, napíšte v komentári, či ste boli na abuse. My sme boli a... Vidíte, on píše, že 5 minutes. Tu je 5 minút, či píšem. Takže dávajte lajky na toto video. Možno bude stream, keď dáte tu 10 000 lajkov na tom videu. Keď nie, tak si vás nevážim. Ja budem na tom videu dať 100 lajkov s mojim bratom. Hej, ale si to veľmi vážim, že mi tu nič nedávate. Len ja tu natáčam jak debil a vy mi nedáte ani jeden odber. Ale vám ďakujem veľmi pekne, že ste mi dali na jedným short 25 lajkov. A ja vám ďakujem, že ste mi dali na jedným short 96 lajkov, ale že by ste mi dali teraz odbery kopa, prosím. Ja mám 10 odberov, ale je to málo, neviem, ale ja som len dosť začala. To je veľa. Druhého si začala. Takže pred 3 dňami. Ja som jej vytvoril account. Neklamem. Ja som prvé sama začala, ale keď budú videa, on ma naučil, že ako mám Však toto som práve myslel, že videa. idem tu tak bližšie. Ako asi jeho nebudete počuť, lebo on je ďaleko od mňa. To poď aspoň. Tak ja pôjdem ku ňom. Takže, jak sa máte teraz kus taký ASMR? Ok, ja som má. Prestaň, ja urobím ASMR. Ten typek, owner, povedal hi. Ale to není ten, čo vytvoril hru. Hej, no, ale admin. Hej. Hej, ale tu bude ten tu debil. On je veľmi dobrý. Dávajte mu lajky na všetky jeho videá a ja si kúpim tú kolobežku, ale tu nemám na to. Jakú kolobežku? Aha. A je drahá. 2 minúty iba. Iba 2 minúty, jej. Mám si kúpiť tú kolobežku? Hovno si Neviem, kúpim. ale koľko sú? 3,5 milióna. Mám. Majkoš. To tu neveľa. Dávajte lajky, dávajte lajky, ja si tu musím editora nahrať. Ja sa cítim, že idem na live teraz. Že som na live. A ja nemám nejakého editora, ja budem editovať sám, len ja neviem ako, tam mi ukážte do komentára, že Ale my neviem ako. Mne to dáva 45 miliónov iba. To je málo. Golden case, hurra! To začni. Servus. Takže keď vy budete mať, keď mi dáte na tým videu 450 či 45 lajkov, tak urobím ochutnávku.
si kúpim také jedné ryby, čo také veci, viete čo myslím, že toto je, vieš čo myslím? No. Rybové toto je... Prepáčte, ja som si teraz všimla, že ja som celý čas nenatáčala. Takže ja nebudem natáčať. A iba ja budem natáčať. Dobre. Takže dneska budem iba ja natáčať, lebo moja sestrnica nenatáčala, škoda, ne? No. Keď nenatiaľa. Ale ja keď pôjdem do hry, tam je to nie. Ono 6 sekúnd! Ja idem rýchlo! Ja idem tu trénovať. 225 mega. Oh my gosh! Tu Kej by mali byť. Okay. 25 krát 5 biliónov. Majú byť tu aj youtuberi. 5 biliónov. To sa pripoj na iný server. Ja nebudem s vami baviť. Sa ani by si so mnou nebavilo. Už mám 50 skoro biliónov síl. A dvakrát víc. Opa. Ale musím si načakať také pohádky až tak nepotrebujem. Len toto potrebujem sílu. Už má 53 biliónov. Ona už má dobré. Si do toho. Hej, ale 38 minút má update. Ty tu dotedy môžeš byť, ne? No, možno neviem. Ale možno dve z toho videa budú až. Lebo ja nemám toľko toho. Ja potom. Teraz dám iba do 15 minút, ale neurobím asi druhé video, lebo sa mi to i tak neoplatí. Lebo nedávajte mi lajky, som smutný z vás. Keď mi nedáte odbery, tak skončím s YouTubeom, tak. To už je hrozné. Ja nekončím, ale nebudem natáčať na mesiac. Ja už budem končiť furt. Keď mi nedáte lajky aj odbery. Skúste nedať aspoň 8 odberov, asi vás nájdem. Čuješ ma? Nech toto video bude na mojom akaunte dám 2 lajkov, tak neklikni. Čo neklikni? Daj si to Daj si to tu. Hej, ten admin, ten vyjadil. Sticker do akty. On robí TikToky. Dajte mu toto odber, lebo dostanete tam ten červený pás. Áno, a povedzte mu do komentára, 50 kapci, speed. povedzte mu do komentára tvoj username na Robloxe a on vám dá. Ale musíte mu... Musíte počakať. Ale vy musíte mu písať veľa do komentárov, že by ste dačo dostali. Inak nič nedostanete, ani ja som nič nedostal do toho. Hej, ani ja. Už mám 100 miliónov teraz. Hej, ale už mám teraz 100 miliónov. Oh my god, ja mám 18 miliónov. Ty teraz počíval, že mám milión iba. A ja som mal iba 40 triliónov. Oh my gosh. A teraz nemôžem robiť. Ja si rabier nedávam, lebo chcem mať veľa tých lajkov. Dobre, ani ja. Už neviem. O, pizza! Pizza. Dobre,
Coś dała. Daj si. Pizza! 250 bilionów sól. Oh my god! Pizza! A to pizza ci dała wiac. To asi. Speedu. A na koliko minuty? Hej, Zjedz pizzę. ale mam. A mnie to dawa 500 bilionów. Ja się dam Red Nie, to będzie dawać miliony, fakt. Uja grifo. Na koliko to? 4 milionów a 700 000 ludzi tu A jest. ja się dam Rebirth. 4.6. Mam gdzieś... Ja mam nie 150 dolarów. Już mam nie 200. Już mam nie 200 dolarów. Ja teraz mam 100. Chwilę. Już mam jednak 2 trylionów. Oh my gosh. Nie, to dawa 2 tryliony. Powiedzcie do komentarzy, czy jesteście na Admin Abuse. Jesteście tu z nami. Hej, tak. Macie rady skibidi toileta, ale ja hej, skibidi toilet. Skibidi toilet. A jak jesteście išli na Admin Abuse, to znamená, że będziecie mać szczęście. Ja idę na ten pas. Nie? Będziecie mać szczęście. Aż do rana. Golden cave. Oh my god, co się dzieje? A to mi mamy. Gdzie Golden Cave? To ty. Gdzie Sław? Sadzie. A mnie to zabiło. Aha, to takie tu. Tam nie jedziemy. Ja potrzebuję sił. Ustawiamy płaci. Ja i tak nic nie dostał. A poczekaj, koliko dostałeś za ten cake? Jak to ty? Nic nie dostałeś. Nic? Tak, dostanie. 50 masła, a nic nie dostałeś. No, to nie niewiele. Przecież nie dostałeś. To mało. Aha, no to... No. No to nie idę. Tak, ale nie lepiej. To zawsze trzeba powiedzieć. Ale ja wiem, że nie. Ale są 7 milionów. Ja bym ci radził iść do toho Polska. Ale koliko mam siły. Nie możecie kukać. 2 trylionów. 10 budynek. 10. Czemu nie możemy tylko... Albo to ma. Tylko 2 miliony ci dają. To niewiele. Jak ty zabrał ten klej? Buzera. Ale ja wiem. To nie udało. O. To usadłem się, to zrobić. A ja tu nie umrę. Ja już nie nataczam. Nie. It's raining White tacos. tacos.